Cukor nie je len sladký, spôsobuje zápaly, urýchľuje starnutie a ničí vaše telo. Ale všetko závisí od toho, ako sa hýbete. A ako urýchľuje cukor starnutie? Kolagén a elastín sa poškodzujú. Výsledok? Predčasné vrásky. Cukor spúšťa zápaly a spôsobuje akné. Pokožka stráca pružnosť a vysušuje sa. A vplyv na zdravie? Viac ako 50 gramov cukru spôsobuje závislosť na dopamíne, zhoršenie nálady a úzkosť. Vyššie riziko cukrovky, vysokého tlaku a stukovatenia pečenia. Oslabená imunita a tráviace problémy. 40% populácie má vysoký príjem cukru denne. Chcete cukor? Tak sa hýbte. Tréning rovná sa palivo, ktoré spalujete. Sedenie rovná sa ktorý uchladáte. Takže za mňa vyberajte si komplexné zdroje sacharidov, ako sú zemiaky, hryža, batáty, ovsené vločky. Jedzte dostatok bielkovín, ktoré podporia regeneráciu a svaly a pridajte zdravé tuky, ktoré vyživujú mozog a pokožku. A vyhýbajte sa spracovaným cukrom, ktoré spôsobujú rýchle výkyvy energie a viac hladu. Yes! Koľko si myslíte, že zjete cukru denne? Je to viac ako 50 gramov alebo menej? Hoďte mi to prosím do komentára a ďakujem.